OK, takže čaute ľudia pri mojom novom videu, kde zase budeme hrať Subnautiku 2 a dneska očividne bude v pláne postavať baseku, možno postavať aj Tadpole, ale to neviem, to pochybujem. Ale keby som dokázal postaviť baseku, by to bolo veľmi dobré, lebo mohol by som potom vyrábať veci, ktoré napríklad teraz nemôžem. To vám môžem ukázať, keď poviem sem. Tu mám, že v podstate je zakázané vyrábať tieto veci, lebo nemám opravený fabrikitrátor, ktorý ani sa nedá opraviť tento tu, keď sa nemýlim. Takže to musím vyrobiť nový, baseku a byť ready na to. Takže teraz ja musím ísť skenovať a nájsť v podstate iba roomku, aby som mohol zrobiť baseku. Takže rýchly timelapse, kým dačo nájdem. V podstate aj po farme. OK, našiel som tu nejakú scientist labku. Neviem prečo to teraz kúsok tak seká, ale to fixujem počase. Wander, not wander. 2 spare tanks. My reprint site is habitat. I'm exhausted today. What if you just reprinted yourself when you were tired? Maybe you'd never have to sleep. Miss Nahima, I'm checking out the big coral tower. There's a mass trapped inside. The scanner's not sure if it's coral polyp or crab tissue. The optogenetics are so weird. We know the Protea virus infects everything on this planet. And we know the coral crabs wear these domes as hats. Is it possible the virus swapped their genes around? So part of this coral just decided it was a crab? Like if you live next to something on Proteus, you become related to it. Okay, práve povedal to, že očividne tu sa mení DNA a že korál krabovia. Že korál krabovia vlastne nikdy neboli krabovia, iba že boli to korále, ktoré sa proste rozhodli byť krabami, alebo keď som to dobre pochopil, čo tak vysvetlil. A že proste očividne táto planéta tu mení DNA zvieratám aj všetkým. A to som musel povedať, že teraz to kúsok seka, netuším vôbec čoho, ale to sa fixa počase. A to, že v prvom videu o Subnautike, čo vyšlo pred chvíľkou, tak na začiatku videa to kúsok sekalo a videl som, že veľa z vás odišlo z videa. Takže ono to potom už nesekalo, že aby ste si nemysleli, že všetky moje videá o Subnautike budú mať 60 fps alebo okay, späť timelapse farmu. Structure partially disassembled. Okay, Diving may lead to disorientation. Asphyxia. 30 seconds. Be sure you are prepared to die. Usefully. You are being hunted. Okay, you are being hunted. To som počul v Subnautike 1 a to som vypol hru vtedy. Ale no, našiel som tu nejakú rozbitú baseu a huntia ma, niečo ma tu proste hunti. Čo logicky nie je nikdy dobre. A jo. Bude nejaký loot, tu tam pre mňa. Ja si ani moc nepamätám, čo tu reálne je, lebo ja zabudnem reálne všetko, takže ja. Neviem, či ma hanti teraz Leviathan alebo niečo, ale tak to zistím. No, nie je to Leviathan, ale je to zle. Yep.
Tu sú teraz dobré tie fléry. Ide. Hodil som fléru, on sa hneď otočil a ja mám čas utiecť. Jep. To funguje aj na Leviatanov, takže keby ste niekto hrali Subnautica 2 a vidíte Leviatana, tak rýchlo hoďte fléru a musíte iba zdrhnúť. Compartment flooded. Ja vlastne. Tu musíte ísť boku. Čo nejde. Dajte. Echo analysis detects human remains interred beneath the sediment. This site is a mass grave. Ja. Sú tu živé mŕtvoly ľudské, takže to bude zaujímavé. Damn it. Okay. Black box, it's Tuba. I'm trapped by a marrow breach. I don't have any flares. I'm not getting eaten. The cook will not be eaten. I'd rather run out of air. Habitat's gone. Chap lost it. He blew up the beds. Some of us made it out with Ganzo. I'm sorry, Ganzo. I said I was going back to Habitat, but I'm going to find the Jubilee, and I don't think they can feed you all. I'm sorry, man. I left you. I don't know where I'm gonna reprint. I don't know what I'll remember. Look, if I find this, the Jubilee went south, to the cave where the crabs die. Do you understand? The cave where the crabs... Ja som kúsok nedal pozor, takže neviem, čo sa reálne stalo, ale môžem teraz robiť, neviem, jak sa to volá. Rýchlo to nájdem. Teraz môžem robiť Wakemaker, čo mi zrobí to, aby som mohol, budem to mať na rukách a ono mi to zrobí to, aby som strašne rýchlo mohol teraz travelovať. V podstate také turbíny budem mať po rukách a tie mi povolia strašný fast travel, čo v Subnautica 2 je až moc potreba. Lebo táto mapa je docela veľká. Ako, nie je až tak veľká oproti Subnautica 1, ale to je strašne pomalé plávanie na pocit. Neviem, či to je iba tým, že jak dlho som nehral Subnautica 1 a že tam možno je také isté plávanie ako tu. A možno sa mi teba zdá, ale pochybujem to. A už môžeme aj rumku robiť, takže ide sa build. Yep. Takže rýchlo si poukladám veci. Titanium do čestok, lebo titanium je hlavne iba nastavanie potreba, takže to je pravda. Ešte keď ho mám docela veľa zatiaľ. Jep. Samozrejme nezabudnite dať odber a všetko, lebo veľmi by som bol rád za vašu podporu. Ja si cením všetko. Keď som dostal že 7 views na prvom videu Subnautica, tak som bol ako šťastný jak pes. Takže strašne vám ďakujem. Aj na TikToku za 150 views, čo som dostal, to som bol strašne som šťastný za to. A ďakujem vám hlavne. Je ešte druhý box a ide sa stavať. Tu je podľa mňa najlepší building spot, lebo máte tu aj tu hot spring. No, nie hot spring. Tu, kde budete môcť turbíny si potom ukladať. A to je zadarmo energia. Takže to vám doporučujem si stavať vždycky čo najbližšie k týmto tu. Aby ste mohli používať potom tie turbíny. OK, a asi rýchly timelapse stavania. Ani mi nevystačilo titanium na túto bejsku, lebo je docela veľká, ale všetko má svoj zmysel, prečo to je. Lebo dole, ja by som chcel mať taký storage a tak,
A tu hore ja budem chcieť mať garáž pre tadpol a možno aj nejaké sklo tu takto pekné. Takže musíte mi veriť, že to bude dobre vyzerať. A ešte čo som ja tak chcel povedať, ono, taký fun fact, ja Subnautiku 1 som hral prvýkrát, keď som mal 7, čo ako bolo v podstate docela dávno. Aj keď s ním, že mám 10, ale to je jedno. Nemám 10, hej, samozrejme. Ale prvýkrát som hral, keď som mal 8 a to som bol strašne dostraný z Reaper Leviatanov. A už v živote by som to nechcel. Mať 8 a hrať tú hru. Ja som bol docela ako taký. Ale ja môžem. Bolo to aj tak fun. A teraz asi rýchly timelapse na ťaženie titania. A ok, tu je v podstate ten vírus, čo robí tejto planete, ničí jej ten ekosystém. A ja možno aj na to dokážem pokúnuť. Jo, tu bude ďalšie to vajco, jak ja tomu hovorím. A ja budem musieť ničiť také, ono to má proste chapadla tu, ja presne tieto tu. A po nich niekde budú fialové kvety, ktoré ja budem musieť ničiť takým blastrom. Ktorý keď dostanem, tak hneď to budem robiť. Takže jo, zase rýchlo, to je prvné. OK, už mám pofarmené. A tu dole som aj našiel jeden ten Sonic Blaster, aby som si ho aj skenol. Toto netuším vôbec čo je, viem, že to je strašne veľké, vyzerá to jak jeden ten krab korálový, ale tam dole je zase infekcia, ktorú ja budem musieť treatnúť. A to bude chvíľko štovať. Toho si rýchlo skeniem Leviatana tu. Ale myslím, že to je Leviatan aspoň. Je to úci. To je moje obľúbené, lebo proste čilové. A samozrejme, napíšte mi do komentárov, keď to vôbec niekto pozeral, že čo ďalšie by som mal možno natočiť, lebo mňa vôbec nič nenapadá a ja samozrejme by som natočil všeličo. Jo. Späť stavanie bejsky. A prečo to je červené? Timelapse stavania zase. OK, menšie som to postaval kúsok viacej. Teraz ja tam dám hatch, aby som vôbec mohol tam chodiť. A budem musieť nájsť rebrík, aby som sa mohol dostať vôbec na druhé poschodie. Lebo bez neho sa logicky tam neostanem. Ale zatiaľ to vyzerá ako v pohode po mňa. Taký Minecraft dom pod kamenčia. OK, dám sem rýchlo fabrikirátor, neviem to hovoriť. Dáme sem aj svetlo, tak sa nepovie. A jep, teraz zatiaľ ešte keď nemám, tak pár solárnych panelov si sem ponastavujem. Lebo ešte nemám turbínu researchnú tu, ale keď ju researchnem, tak to bude oveľa lepšie. Hneď si dám do toho vzdušného. Potrebujem rýchlo získať ďalší titánium, takže
farm. 6. Asi, typujem. Jamendo.com. The I'm narrator on the story. composer has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Jo, takže ďalší signál došiel o tom, že niečo sa asi deje. To vyzerá. Ja kedy si sa poviem pozrieť chvíľku. Musím do basky papenúť. Seconds. Ďalšiu chvíľku, lebo mám docela v pohode caveu. Toto je tiež dobrá starter cavea, lebo ono to je veľa kopru a titánia. Sú to aj hlavne vzduchové bubliny. Toto aj neviem, čo je. Ja už mám plný. Ešte do 2 titánia zaraz zoberiem a... Zoberiem, prosím. Ďakujem. OK. A teraz musím rýchlo do base ísť. Ja actually ani neviem, čo teraz sa malo diať. Lebo ja som zabudol. Starý človek. Ja som nadýchol, som si chcel launch hore. OK. Takže sme v baseke. A čo mi tu zastalo? I've located Lucretia Kapoor, the mission's AI ethicist. You may find her final words troubling. I certainly do. Noah, do not open the Seahawks. Noah? Acknowledge, please. Do not. She often asked you to resume your stories when you were interrupted. She made eye contact when she spoke. A considerate woman, and not easily frightened. Signal location uploaded to PDA. Oh. Takže ďalší black box, čo je v podstate jak v Subnautica 1, čo boli life pods, že išli ste do life pod 11, ale tak tu sú black boxy. A black boxy, tam občas býva loot, ale hlavne to je o tom, aby ste pokračovali v príbehu. A ja som actually zabudol, čo som chcel teraz. A už viem. Zobrať kvarc. Ja som nejaký kvarc a postaviť pár solárnych panelov. Aby som tu mal elektriku. Power connected. All systems online. Ale to musím získať ďalší kvarc. Čiže kvarcom bude väčší problém, lebo v tejto hre fakt kvarc, aspoň pre mňa, bol vždycky problém. To proste, jeho nikdy nie je dosť. Takisto titánia. Keď začnete stavať, tak minete aj 16 000 druhiel titánia. Jako v Minecrafte s uhlím. Iba to je to kvarc. Titánium. OK. Ale actually teraz tu mám energiu. Welcome aboard. A môžem si povyrábať veci, ktoré chcem. OK, takže musím rýchlo si to zapamätať. A to mám aj v baseke. OK. Iba musím rýchlo pozrieť, čo sa robí grease a ide sa vyrobiť wake maker. Budem rýchlejšie môcť preskúmavať. Actually som sa zabudol, čo som potreboval. Silver. Ja silver asi nemám. Ja, tak môžeš sa ísť rýchlo farmiť silver. OK, mám menšie na farmene a musím ísť teraz do basky. Iba musím nájsť pod. OK, tu je. A môžem si potom robiť ten wake maker, čo mi pomôže Oxygen. tomu, aby som potom mohol ísť ku tomu black boxu.
ktorý aj neviem, kde je. A tam je. Aj sa ešte ku Blackboxu, v tomto videu aspoň. Je to iba kúsok smutné, že som si docela dával námahu s posledným videom a že ho nikto tak nevidel, ale však musím proste asi iba grindiť a bude to lepšie. Dúfam. Ja, takže zase domu. OK, som blízka. Takže teraz si môžem robiť neviem čo, lebo som zabudol. Ja wiring kit si zrobím, ale ešte to je všetko. Či? Počkaj, rýchle to môžem vlastne pozrieť. Môžem grease zrobiť tam, aj wiring kit, ok, takže môžem ísť rýchlo do svojej skoro hotovej base kit. No samozrejme, kúsok nehotová, ale... Ja. Grease, wiring kit a Wakemaker, yes! Teraz sa budem môcť konečne pohybovať normálne. The Wakemaker is a marine adaptation of the Spacemaker EVA thrust pistol system. Travelers should be careful to rest their wrist, elbows, and shoulders during prolonged use. Yep. Takže teraz oveľa všetko bude ľahšie. Pár si to aj lockrov postavíme. Nech máme storage systém menší. A nemusím všetko mať v jednom boxu malom. Dúfam, že to robím v rovnej čare, lebo to zabijem. Tak. No, skoro, 5 kus. Ale čo hlavne tu chcem, je Bob. Toto budeme volať Bob, Reaper Leviatana. Lebo mi skazil detstvo. A dáme mu sem trashcan. Nice. A teraz musím zase farmiť titanium. Ale to očím až možno actually off kamera. To nafarmím, nech to nemusíte vypozerať. A nech nefarmím iba všetky videá furt. Tak si postajem. Zoberiem si aj vodu. A ide sa ku Blackboxu, kde sa dozvie ďalší story. Takže zase dajme. OK, a som u toho Blackboxu a práve mi to povedalo, že tento habitat je veľmi tichý. Čo logicky znamená, že očividne nikto nebude a všetko to je mŕtve. Ale to je v pohode. Rýchlo poskenujem veci, nech môžem mať krajší dom. Alebo habitat. If one of my species finds this message, you may be the very last human being in the universe. You get to write the last chapter of our story. I ask you to do the most human thing you can. Forget your debt. Forget Noah, forget Altera, forget Zazora and the life you imagined. It's all gone now. You're going to die here, and that's all right. Pick the most interesting thing you can see and explore. Ja, práve povedalo, že mám sa uchopiť toho, že umrem a že nemám tu vôbec nič, akože promýšľal o tom. Mám niečo si pozrieť, čo vážne by som chcel robiť a mám explorovať hlavne. A ešte som tam videl jedno pedáčko, takže ďalší story. Počkať, ale tu je tadpole, čo budem veľmi potrebovať. The Tadpole Sea-Space Mobility Pod plugs into a range of customizable hulls, from the Starfrog worksuit to the Scout Ray seafoil. While the Tadpole is a valuable air supply, remember that breath holding is a good way to train up your conscientiousness and self-discipline. Yep, tadpole má 3 verzie, jeden z nich je Scout, ktorý urobí to, aby som išiel, to je najrýchlejší z nich, hlavne. Ďalší je v podstate heavy, takže budem pomalší, ale je to jediný, čo dokáže carryovať 4 ľudí, keď sa nemýlim. Čo je fire, ale ja hram solo, lebo nemám kamarátov. Ale ne. Samozrejme mám kamarátov, ale ja.
ďalší story. Oh, shit. Okay. To bolo story ako za všetky peniaze. Veľa biobedov. Stolička. Ja. To boli zvuky, jak toto práve očividne, jak tu ich zabilo to. Alebo to som moc ja nepochopil, ja som spomalený s takýmito vecami, takže to musí dať čas. Ale, ja. Toto je dosť zaujímavé, ako čo teraz, neviem čo mám robiť. Okay. Noah, is there a fire? Noah, do not open the Seahawks. Noah? Acknowledge, please. I have a mouse trap, Noah, and I'll use it. Do not... Takže tu sa niečo ďalo, očividne v tomto tu... V tejto bejske sa to očividne hádali a práve ona hovorila, že mám nejaký... že má mouse trap, čo je na myši. A potom strašne veľa... Očividne sa to rozbila, tá bejsa potom. A ja. Teraz... Počkať, teraz zistíme rýchle info. Už tu môžem ísť, dúfam. Ne? Ja už som tam bol, ja som... Pomalený kúsok. Musím sa vás späť. A ja som zabol, že tu je rebrík. Yep. Vlastne tu. Okay. Habitat is gone. The biobeds blew up and Noah flooded everything. I got to my air just in time. We tried to drag people clear, but they're gone. I don't think they're gonna reprint. I'm taking survivors due east to the tadpole pens. Swim down the tunnel past Sophie's office to the baby jellies. I'll do a head count at the worksite there. Aha, takže to bolo to, jak ten Noah vybuchol tie biobedy a ono potom, jak vybuchlo, tak tá bejska sa otrhla a začala tá voda tam ísť. Aha, chápem. Mi to docela trvalo to pochopiť. Google time record, very quick. There is a riot in Habitat. Chap and Mantis have explosives. Fire. God, we're on fire. I have to go. Ganzo! Signal everyone outside to rally at the tadpole pens. Tadpole pens. Tam poviem tiež, ale to je nádherné. About 25 people lived here. They were trying to build a life. Farms and biomods that could support 40,000 sleeping souls. But they didn't make it. Why? Were they sick? Did the Maysfield syndrome subvert them? We have to know. I've activated Dr. Wu Langye's black box. He's in a viral hot lab. His work may be your best lead. We should salvage what we can. I've retrieved a few files. Gather all the blueprints you can. Especially the scanner station. Nobody wants this. I hate it more than I can say, but it's time. As colony surgeon, I have determined that we can no longer take care of the sick. We don't have the calories to spare. I will not force anyone to reprint. But I ask that once you are too sick to work, you volunteer for recycling into a new body. It won't cure the permanent damage, but it will clean out the metals and virus for a while. At least this is fair. Until we know how to adapt the metals without going Maysfield, we're all going to get sick. I will lead the way myself. Let the record show that Noah did not advise me in this decision. It's not a real mind. Not like you or me. It can learn facts, but it can't change how it thinks. And why would it? Let me quote the manual.
Noah's cephalopod-inspired architecture uses a central administrator to govern limb nodes at remote work sites. As a frozen AI, Noah is unable to revise its architecture at runtime, reliably controllable by less intelligent systems such as human operators, except under extreme situations. Cephalopod-inspired? An insult to octopodes. It won't let you die. Not its precious workforce. If you become uncontrollable, it'll wipe your memories and start over. No anger, no resentment. A nice, clean you. Change? Why would it want to change? The damn thing is in heaven. OK. Takže v podstate som zistil, že v tomto tu bývalo 25 ľudí a všetky tie biopets, čo sú to, jak ťa vyprintujete ospäť, dokázalo to hostovať 40 000 duší, čo v podstate je 40 000 respawnov. A práve som zistil aj to, že jak to bolo? Som zabudol kusok. Že tie biopets, oni v podstate ťa doslova ovládajú, lebo práve povedalo to, že keď už nesí že ťa nedokážu kontrolovať tými biopedami a tak, takže doslova ti vymažú mysel a budeš zase čistý, čo je ako celá brutál, keď si tak uvedomíš. Docela, ale je to ako, som nepochopil celé, no. Ja keď som prvýkrát to hral, tak môj kamarát sa kašľal na story, takže som nemal nejak počúvať to. Ale jo, s týmto všetkým by som chcel ja ukončiť toto video a všetkým vám strašne by som chcel poďakovať za pozeranie tohto videa. Dajte odber, like, komentujte, čo ďalšie by som mal natočiť. Strašne budem šťastný, keď ma podporíte a uvidíme sa v ďalšieho videa.